A vidíš, ľudia to oceňujú. Ľudia pozerajú tieto videá, ľudia radi počúvajú moje názory, ľudia sa zhodujú s mojimi názormi, veľa ľudí sa zhoduje asi. Ja neviem, tu sme a tváriš sa, že nepozeráš moje videá, aj keď tomu moc neverím. Ale evidentne sa vždy nájde nejaký človek, ktorý chce podať túto pomocnú ruku aj mne a vidíš, šíri osvetu. Pozrite si buď celé videá o Karorovi. Ľudia niekedy natočia aj klipy, dajú to na náš Discord, kde je nás už skoro 1300. Takže joinuj to, hej, link je v popise. A jednoducho je strašne veľa ľudí, ktorí už na toto nemohli pozerať. To je celé. Preto vznikajú tieto videá, ktoré robím, aby sa upozorňovalo na individuá, ako si napríklad ty. Sú mi za pätami v noci vodne od rána do večera. Nepozerali, ja ich ani pozerať nebudem, mňa nezaujímajú tie videá. A hlavne, ja nikoho nikam neposielam, nikomu nič nekážem robiť. Tí ľudia to robia dobrovoľne. Asi majú nejakú motiváciu, možno takú istú ako ja, že jednoducho na toto tu na nie dokázali už ďalej pozerať a nič nerobiť. Tak strašne dobre teraz vyzerá to pozadie, ne? Som vymákol. Ahoj, Jurko. Čo, nerozumieš to po slovensky, keď ti poviem 1000-krát, že ja tie videá nepozerám? A podľa mňa klame. V prvom rade hovoril, že už predžalobná je napísaná a on ju už čítal a že je neviem jaká. A potom čo si tam čítal? Veď si musel čítať len obsah tých mojich videí. Veď to nedáva zmysel. Ak už raz máš na mňa predžalobnú výzvu a že si ju čítal, tak čo tam je napísané? Veď predsa by tam musel byť len obsah mojich videí. Tak snáď vieš, o čom aspoň sú, už keď si ich nepozeral. Ale nezdá sa mi to. Nerozumiete tomu? Ani to nebudem pozerať. To je hienusmus. Inak Karol strašne nadáva, keď je čo je len jedno písmenko zle v gramatike, ale tuto pán moderátor môže takto písať a Karol už není zrazu gramár. Nie, už keď sa jedná o moderátora, tak to je v pohode. Jo, ale inak, trošku predbehnem. Všetci moderátori, všetkých Karol zrušil. Každého jedného zobral a vymazal mu práva. Prečo? Lebo mu neposielali peniaze. Ale k tomu sa ešte dostaneme. Hej, dobre pre teba. Pozri sa, ono to je, tí ľudia, čo ma poznajú dlho, to znamená celá komunita tu, tak oni na mňa názor nezmenia kvôli nejakému videu od Buca. Mňa reálne zaujíma, že keď sú ľudia, ktorí vidia to, čo robíš, nadávaš iným ľuďom, si arogantný, točíš si ženy na tajňaša, čo je dosť podľa mňa seriózny prúser. Takže si povedia, že áno, Karoro je super a ja ho budem podporovať. A mne sa to proste nechce veriť. Ale z tých posledných duelov, čo Karoro má, ja sa divím, že ešte býva tam, kde býva. Neviem, na ako dlho si to zaplatil dopredu, ale myslím, že na ďalší nájom moc neostane. Podľa mňa nemá ani len na poštovú známku, aby mi poslal tú predžalobku, o ktorej toľko splietal, ale aj to bolo podľa mňa vymyslené. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Rozumieš, to není možné. On mňa nemôže ukončiť takým spôsobom, že mi vymaže komunitu, ktorú som budoval 3,5 roka. Ja nechcem nikomu mazať komunitu a stále nerozumiem, ako ja som zlý. Ako môže byť Buco zlý, keď len zobere to, čo robí daný streamer, ale len o tom niečo povie. Poviem svoj názor. Že keď vidím nejaké hovado, ktoré si natáča ženy na ulici bez toho, aby o tom vedeli, a poviem k tomu, že je to nenormálne, ako môže byť ja zlý, stále nerozumiem. Nie, že by existovalo nejak veľa ľudí, ktorým to príde normálne, ale stále ja nemám žiadnu moc nad žiadnym človekom, že by som vedel niekomu vymazať komunitu alebo niekomu zakázať posielať peniaze, zakázať podporovať a neviem čo. Veď také niečo ani neexistuje. Takže neviem, o čom splieta, že mu chcem vymazať komunitu, ja nikomu nechcem vymazať komunitu, to sa ani nedá. Nepoznám nikoho, žiadneho youtubera, ktorý by vedel povedať, že jemu zmáčte komunitu a na ňu sa vyserte. Kamo, každý má svoju hlavu. Každý sa rozhodne z toho, čo robíš ty, z toho, čo robím ja a urobí si každý vlastný názor. To je krásne, že každý sme individuálny a niekto si možno povie, že Karol je aj tak super aj napriek tomu všetkému, čo robí a pošle ti peniaze. Pre mňa nepochopiteľné, pre 99% ľudí ďalších tiež nie, ale pozri, možno sa niekto nájde. Čiže ja som toho názoru, že nech človek príde, pozri si moje video, urobi si názor, pozri si tvoje live streamy, urobi si názor a človek sa sám Míra, si predstav, že sme 21. miesto. rozhodne. Ja nikomu nič nebudem nikdy zakazovať, prikazovať, nariadovať, to sa nedá, to je nezmysel. Rozumieš, on ma ani nepozná, ani nevie, kto som, ani nevím, čo mám za sebou a jemu to jedno. Presne tak, to je pravda, to mne je úplne jedno. Pretože prečo by ma malo zaujímať, čo si, skade si a neviem čo, keď mňa jediné Zdieľaj. Nech sa tam podarí ostať v tej top 20. Treba prezdieľať, nech prídu ľudia posrdečkovať. Tam iba 284 bodov chýba teraz. Pol hodina. Do 11. máme na to čas. Je tvoj live stream? Poukaz na to, čo sa deje na tom live streame? Mňa nezaujíma to na minulosť ani potom. Charlie, veľmi pekne ďakujem. Ja nie som tvoj životopisec. Ja len vidím nejaký live stream. Normálne, ty kokos, až mi zabehne z toho. Tak takto teraz dostal TikTok Universe. No tak, snáď aj my niekedy sa dopracujeme k tomu.
ktorý sa mi nepáči, ktorý je totálne za hranou akejkoľvek morálnosti, poukážem na to, ukážem to ľuďom, to ľudia pozrú. Charlie, prosím ťa, potom ešte ťukni komentárik a vyzbieraj si body, lebo beží mi polročná súťaž, zbierame tým v podstate pri tých srdiečkách komunitný a keď si budeš zbierať na livekách body za osrdiečkovanie a budeš robiť tie úlohy, tak môžeš sa dostať do tej topky a rozdávame potom darčeky za podporu liveok v hodnote 1000 eur pre tých ľudí, ktorí chodia na streamy a vlastne srdiečkujú a plnia tie úlohy, pomáhajú nám s tým zbieraním bodíkov a vlastne nás posúvajú v tých tabulkách. A urobia si názor. Tak ja len tak, že aby si znal potom Charlik. Petty? Sia Petty, takisto. Odporúčam aktivovať si naspäť, tebe už vyhaslo srdiečko a zbierať si bodíky za osrdiečkovanie. Aké zbieranie? Miško, hore, keď osrdiečkuješ, za to dostávaš body, napíšeš komentár za to tiež tam. Keď si klikneš na to srdiečko, na každom streame ti to stále ukazuje, že za čo všetko môžeš dostávať body. A každý deň môžeš to urobiť iba raz. Raz môžeš poslať srdiečko a spraviť vlastne tie úlohy, ktoré ti tam píše. Veľmi pekne ďakujem, Renko. A vlastne za to ty dostávaš body a keď si dáš, že vyzdvihnúť bodíky, tak sa ti to srdiečko stále zvyšuje. Ty keď teraz pozriem, ty si na začiatku, takže by si mal mať len páru, neviem či úroveň 2, hej, ty máš teraz, že úroveň 2. Takže keď budeš zbierať tie bodíky, no tak budeš mať 3, 4 a tak ďalej, ideš vyššie a tá topka od ten pol rok bude vlastne odmenená. Preto je to polročne, lebo už niektorí majú náskok, niektorí majú už 15, 20 úroveň, tak aby to bolo férové, aby mal na to šancu každý. Čiže vlastne ja sa snažím každý deň zapínať stream, plus Mírka robí také tie súťažné streamy každý štvrtok a každú nedeľu pravidelne od 7. do 9. Takže vlastne tam si viete zvyšovať úroveň. Hovorím len s tým, že osrdiečkuješ, napíšeš komentár a neviem čo tam je, populár keď pošleš či neviem čo, tam je hneď 100 bodov. Super fanúšik je dobrovoľná. Samozrejme, to nenútim nikoho. Kto chce, budem len rád, keď sa pridá ku super fanúšikom. Robím aj videá pre super fanúšikov, plus tam za to tam neviem 1800 bodov, či koľko tam ešte automaticky ti pripíše okamžite. A vlastne s tým si takisto zvyšuješ úroveň. Takže aj tým samozrejme podporíš aj to, že vlastne čo robíme. Ja som si o tebe urobil názor, lebo ako rozoberať, že z akých ty si pomerov a či si mal mamu. Pointa toho celého je to, že vlastne aby čím viac fanúšikov bolo, aby tých srdiečok čím viac dávali ľudia, aby nás posúvali v tých tabulkách, lebo v tých ligových tabulkách a v tých populárnych live chcem byť akože čím vyššie. A ligové tabulky, tam sa rátajú iba coiny, čisto, tam nič iné, iba coiny, ale v tých populárnych tabulkách, tam sa rátajú práve tieto body. A vlastne čím viac ľudí tu bude chodiť, čím viac ľudí bude plniť tie úlohy, budú srdiečkovať a tak ďalej, tak o to viac bude vlastne stream populárny. Oca a neviem čo, jednak v tom sa hrabať nechcem a jednak ako by to mohlo... Takže keď máte aj kamošov online, budem veľmi, veľmi rád, keď im potom poprezdielate, poviete o tom. Čo je neslušné, čo je morálne, čo je nemorálne, o tom sú moje videá. Ja si myslím, že ty si nemorálny človek, ktorý na TikToku nemá čo robiť, obzvlášť na aplikácii, ktorá je fakt od 13 rokov. Mírka robí súťaže, akože ona robí duely väčšinou a takisto vlastne keď ju podporuješ, hádžeš jej coiny, tak za to nie je to tak ako štandardne pri ostatných streameroch, že vlastne ti povedia, že ďakujem, že si ma podporil a to je všetko, ale Mírka si všetky tie coiny zapisuje, ktoré jej dávaš a ona raz do mesiaca vyhodnocuje potom tých ľudí, ktorí ju najviac ako keby že podporujú a ten, ktorý je najaktívnejší, tak stále na konci mesiaca dostane potom 50-eurový balík. Ako sa volá? Volá sa Mírka. Možno inak by som na to trošku pozeral. Posielame mystery box. Potom Si bol na Kiku niekde, ale čáve. mix takých rôznych darčekov, prekvapenia pre vás. Čo zdieľaš. Jo, a to by som ešte rád podotkol,
že byť reakčným kanálom... Čiže vlastne každý mesiac máš odmenu, že 50 eur, keď si najaktívnejší v mesiaci a plus za 6 mesiacov dokopy, tak tam tá topka, to si vieš ty stále. Ale ako ju nájdem tu? No tak tu ju nájdeš tedy, keď tu bude. Ona má také 3 srdiečka v niku. Čierne srdiečka 3. Neviem, ako sa volá na TikToku. Že napríklad v prípade Karora... Ale ona aj teraz tu bola, však skús prerolovať vyššie a toto. A možno sa ti ukáže. Alebo niečo a ty by vedeli rozprávať. Kamo, v pohode, mňa zaujímajú Karorové livestreamy. Mňa zaujíma to, čo dáva von. Preto aj ja mám nejaké svoje hranice a ľudia ako Karoro by mali byť radi, že mám takéto hranice. Pretože napríklad v predošlom videu sme si ukázali, že on už hľadá na mňa špinu a každý nech mu píše, kto ma pozná a neviem čo. Nechcel by vedieť taký Karoro, koľko ľudí mne napísalo z jeho okolia. Nechcel by. To isté bolo v prípade Divnorodinky a vlastne všetkých, o ktorých som robil videá. No hej, treba udržiavať nejaké hranice. Súkromne by som takto nevyťahoval. Rozumieš, ten človek zámerne robí zo mňa kokota. Určite veľa mojim ľuďom sa to nepáči, lebo oni ma poznajú. No by ma zaujímalo, kde sú teraz tí ľudia Karorovi, keď mu nikto nič neposiela, ale OK. Takže hovorím, delím to súkromie a delím to streamovanie. Mňa Ďakujem veľmi pekne za zdieľačky aj za lajky. zaujímajú streamy. A tvoje streamy sme v predošlých mojich videách videli, čiže máš sa k tomu vyjadriť. Ja, keby som bol takto call-outnutý alebo vyjadrený nejakým iným reakčným kanálom, že toto urobil Buco zle. Nech sa k tomu vyjadri. Zoberiem tú situáciu, zoberiem to video, vyjadrím sa k tomu, ako to bolo myslené, čo sa stalo, čo tomu predchádzalo a vybavené. To isté môže zrobiť Karoro. Robí takisto videá aj na TikToku, nerobí len live streamy. Ale Karoro nechce. Môžeme hádať prečo. Ja už som si zažil do sračiek, ešte tu, aby nejaký kokot mi pridával, ešte bác problémy mi robil. Čo mám robiť? On live streamuje, robí všetky tieto hovadiny, ale ja som zlý. OK, lebo na to poukážem. Tak v poriadku teda. Na slnko zašlo, zapíname letky. Jo. Mi prišlo extrémne vtipné, že táto hlina má 801 coinov, kdežto Karoro má 224. Že Karoro je reálne menej zaujímavý ako hlina. Ale OK. Čo je dôležité? Jeho jediný moderátor, ktorý v tom čase ešte bol moderátor, začal stlumovať úplne normálne otázky. Potom sa na toho moderátora valila vlna kritiky a pýtali sa, že prečo stlumuješ normálne otázky. To sa nejaký Fredo opýtal, prečo moderátor stlumuje otázky a Najed sa mu odpovedal, lebo je to starý primitív, čo vylizuje hriť tomuto Niktošovi. Niktošovi, a ty si kto? Jeden sledujúci úroveň 0. Ty si fakt niektoš. Ako je to halus, že my taká niktošácká komunita, čo vlastne sme vytvorili túto komunitu z našich poctivo tvrdo zarobených peňazí. By som sa veľmi rád opýtal, čo znamená vytvoriť komunitu z vlastných peňazí. Je tu 146 ľudí. Kamo, ja keby zapnem teraz stream a krútim sa tam na stoličke, mám tam 100 ľudí. Tak ako 146 ľudí, čo tu máš tú komunitu, si vytvoril z neuveriteľných nejakých peňazí, hej? Ja ako nerozumiem týmto rečiam na TikToku, ako nech mi to niekto ozrejmi v komentároch, ale toto sú tak politické reči, ktoré nedávajú žiaden zmysel, že to je až niečo nenormálne. My sme si tu vydreli komunitu z našich peňazí. Čo? Dojdete vy, ako niektoši, vy ľudia nad vedcov, nás nazývať niktošmi, s tými vašimi nulovými účtami. Neviem, prečo Karoro si stále myslí, že hoci kto má nulový účet, to znamená, že to nemá Ďakujem pekne, Aťka, za lajky. žiaden level, je automaticky niktoš. Pretože meritko úspechu na TikToku u Karora je to, aký si level a koľko peňazí si dal ostatným streamerom. Nielen jemu, aj ostatným. A stále nezabúdajte, Karoro je oveľa viac, lebo on rozdal 100 000 eur ostatným streamerom. Čo inak nehovorím, možno je pravda, možno nie, to je ťažko overiteľné, ale len si predstav, ako musíš byť hlúpy, že zoberieš svojich zarobených 100 000 eur a rozdáš to iným streamerom. Je to niečo nepredstaviteľné pre mňa. A celú dobu sa teraz ľutuje na streamoch, hovorím, ja to ani nemôžem už počúvať, že aké on urobil chyby v streamovaní, že rozdal svoje peniaze ostatným streamerom. Pri Divnorodinke raz prišlo obvinenie na mňa, že veď ty si posielal Sniperovi peniaze. Ja som povedal áno, je to pravda, lenže som ho neposielal svoje zarobené peniaze, ale gifty. Ty, keď streamuješ a ľudia ti pošlú tie všetky ružičky a blbosti, tebe dá TikTok na konci na výber, že chceš vybrať peniaze alebo chceš to zmeniť na svoje vlastné, ako keby ružičky, ktoré potom môžeš rozdávať. No a toto evidentne robil Karoro, že on si nevyťahoval tie peniaze, on to prehodil na svoje tie akoby rúžičky, aby mohol darovať tieto rúžičky ostatným streamerom a teraz to považuje za svoju najväčšiu chybu v živote. Hovorím, ja by som to asi považoval tiež, obzvlášť keby som tak vymenil nejakých 100 000 eur, čo on tvrdí, ale hovorím, není to overiteľné, koľko to bolo, ale hovorí, že to robil a dá sa to. To je niečo, to je veľmi zaujímavý jav. Niečo ako, keď nikdy nepochopíme By ma zaujímalo, že ten Karoro, ktorý má level, nevie náhodou niekto? Že aký level má Karoro?
jak stavali pyramídy, alebo tie podzemné mestá, čo vytesávali do kameňu. Tak nikto nepochopíme, že my sme niktoši, čo sme zarobili prachy, a vy niektoši, čo máte nulové účty. Halus, nie? Jedna vec je halus, že stále sa nájde niekto, kto ti za toto vysedávanie v Dominikánskej republike dáva peniaze na streame. To je, že reálna halus. To je niečo, čo nechápem. Tak ako nechápem, ako postavili pyramídy. Lebo tak, ako je týždeň dlhý, on sám mať vyšiel iba raz na nákup. Ale ten stream bol tak zlý, že on tam furt triasol tým mobilom, nebolo nič vidno a jediné, čo nám ukazoval, boli mláky na ulici. Áno, je v Dominikánskej republike a ukazoval nám mláky na ulici. Že to je komunita silná. Pokračoval 10 sekúnd do konca. Hlina má 8300, Karoro 330. Aj to je zaujímavé. Najebaného človeka nikdy nemôžeš brať vážne. Som začal obhajovať Karoro, že všetky tie klipy, ktoré na ňo zle vznikli, tak to bol opit. To mi poslal Pažickému TikTok Universe, odpadol som teraz, ty kokso. No tak tam sa musia teraz blázniť ľudia. A toho netreba vtedy brať vážne. Ja nechápem, jak vy, more, ste jebnutí. Niečo ja tu vykričím najebaný a vy to potom riešite. Svojej sestre, ďalší ľudia, ktorých si očierňoval. To bolo presne z toho videa, čo si skoro opil kameru, čo si bol niekde v Bratislave. Sa mi tiež ozvala jedna slečna, že na teba ide dávať trestné oznámenie, lebo už nevie, čo má s tebou robiť, lebo furt ju vyťahuješ. Takže Karoro, keď sa opije, tak sa na ňo zákony nevzťahujú a má protekciu. No normálne mi príde, že by to bol schopný povedať policajtovi, že toto, keď ja som opitý za volantom, pán policajt, toto vy nemôžete brať vážne, nie? Aký by bol? Vedúcko, keď sa opiješ, to je v poriadku. Keď pritom zapneš live stream a robíš takéto hlúposti, ty, čo streamuješ 3,5 roka a chváliš sa tým, by si mal takéto veci vedieť, že to ide vlastne rovno do videí. A nikoho nezaujíma, či si bol opitý, nebol opitý, či si fet alebo nefet. A to vedia všetci streamery, len ty nie. Ty čo, streamuješ 3,5 roka? Influencer! To neplatí. To neplatí, okej, dobre, super. Si bol v čik dome, alebo jak tomu mám teraz rozumieť? Neplatí všetko, čo povím na je... To musíš brať s veľkou rezervou. Alkohol je alkohol. Nepáči sa, opäť odchod. Odchod, maximálne na Bucov YouTube. Takže alkohol je protekcia, pomalu, kto by nevedel. A čo? Chcel by som vidieť teba po 8-12. Ani by si nedopil toľko piva. Frajer, že vypije 8-12. A potom sa diví, že zrobí debiliny na streame a nielen ja, ale aj ostatní z toho robia videá a majú o ňom nejaký názor. Ale za všetko môže Buco! Pritom si to celé uvedomuje a ešte sa chváli, koľko vypije. Bez mozek, fakt. Zobudil by sa v nemocnici. A vôbec som tam nemal byť. Tam som mal byť pekne v tom byte, čo som nakúpil plnú chladničku. Lenže už som bol v tom firemnom byte mesiac a ten Peťo sa ma potreboval zbaviť. Za mesiac ma vyžral, vycecal, koľko sa len dalo a potom už začal byť na mňa hnusný. Robiť zo mňa akože opicu, aby som opustil byt. A hneď to využil, hneď. Čo len raz som dal jednu jedinú námietku, že je to skutný príživník, som mu len naznačil, že mu nedám cigaretu alebo čo. Takto to začalo. Už tak kúkal. Ahojte, ahojte všetci, buďte takí dobrí, kto môžete, osrdečkujte stream, prezdielajte, polajkujte. Beží na mojom profile súťaž, ešte 2 dní máme do konca mesiaca, najaktívnejší ľudia, ktorí zbierajú bodíky, pod tým srdiečkom robia úlohy, získavajú na konci mesiaca odo mňa darček v hodnote 50 eur a plus celkovo raz do pol roka, teraz to najbližšie bude koncom apríla, bude vyhodnotenie úplne za všetky mesiace dokopy a tam získate darčeky v hodnote až 1000 eur. Takže budem veľmi rád, keď sa pridáte do týmu, stačí tam osrdečkovať a vlastne robiť tie úlohy, ktoré vám káže to srdiečko, aby sme sa v tých populárnych liveoch posúvali čím vyššie. Pointa toho je to, že čím väčšia komunita, tak tým viac máme vlastne populárnych bodov, lebo len jedným osrdečkovaním a komentárom okamžite získate 100 bodíkov. Takže budem veľmi, veľmi rád, keď sa pridáte do týmu a budete zbierať tie body. Ďakujem krásne. Tak hneď to využil. Veľmi pekne ďakujem, Jirka. Môžem sa zbaliť a odísť. Ty bývaš vo firemnom byte, bez toho ty si ani nepísal, chlapec. Neviem, tu bola nejaká kauzička, že Ahoj. býval u nejakého svojho kamaráta alebo niekoho, ten kamarát mi potom písal, ale viem, že som správu nepotvrdil, že Karoro sa nasačkoval k niekomu do firemného bytu. Takže teraz si predstav, že ty nemáš kde bývať, nasačkuješ sa k niekomu do bytu a ty ešte máš tú odvahu nazvať toho, kto ťa prichylí príživníkom. Ty, čo nemáš byť a nasačkuješ sa k takomu do bytu, máš tú odvahu nazvať niekoho príživníkom. Len preto, lebo urobil nákup. Proste. Viete, prečo robím tie videá? Prečo si myslím, že Karol je totálne za hranicou akékoľvek morálnosti? Neviem si predstaviť, že ja tu niekoho prichylím. Ako Jirka.
posteľ, keby na zemi, na nafukovačke spal, keby na koberci spal. A nepýtam od neho ani cent, no len chcem, aby raz za čas urobil nákup, čo ako si myslím, že všetci sme natoľko inteligentní a natoľko rozumní, že by sme sa chceli odvďačiť. Aťka na YouTube mám zapnutý a tam pozerám vlastne tie videjka od Buca. Ešte stále akože máš procedúru? Či teraz tam ostávaš? Sice ty si hovoril, ne, že teraz tam ostaneš na pozorovanie a až potom ideš, hej, Človeku, ktorý nás za maličku, Aťka. aj napriek tomu, že má firemný byt, čo to je za argument? A čože je ten byt firemný? Prichylil ťa alebo nie? Ty mu vykričíš, že proste on býval vo firemnom byte a je príživník. To čo mi povieš? Ani za ten byt neplatí. Ja ti hovorím, ja mu to tak vráti karma, lebo on strašne No ako sa cítiš, môj? Je to v pohodičke? jemu na zoberú papiere na kamión a on skončil. A takto sa vyjadruje o ľuďoch, ktorí mu pomohli. A teraz je ťažké skúmať, čo sa tam reálne stalo, ako to bolo, ale z tohto live streamu on sa len nasral, že si od neho ten kamarát, čo ho prichylil, začal pýtať cigy. Takže keby si pýtal ten človek aj cigy v hodnote 300 eur za mesiac, si myslím, že to je dosť dobrá cena výmenou za bývanie. Ale hovorím, taký... Vôbec to nie je divné, Jirka, však ty si sám hovoril, že že vôbec si nemal chuť. Takže akože je to úplne prirodzené, že si schudol, som ja. Karol keď si nejedol toľko. napríklad taký, že začne očierňovať, hovoriť, že bral p***o a že karma mu to vráti. Inak strašne. A predpokladám, že aj viac spíš. Lebo ja pamätám, že aj mamka to mala tak, že ona strašne veľa potom spala. Takže akože toto je to úplne prirodzené. Je fascinujúce, že veľa ľudí používa karma ti to vráti ako nejakú vyhrážku alebo niečo. Ja si myslím, z toho, čo počujem... A preto som sa pýtal vlastne aj na tie nutridrinky, že či náhodou, lebo práve preto my sme tiež akože s tým mali problém a pchali sme do nej, či chcela, či nechcela tie nutridrinky, lebo tam bolo strašne veľa tých kalórií v tom. Tak to dopadne pre ňoho oveľa lepšie ako pre teba. Pretože ak tam je niekde človek, ktorý ťa ubytuje prakticky zadarmo a karma mu to má vrátiť, kam on sa bude mať veľmi dobre. Že neviem, prečo majú ľudia ako furt, že karma ti to vráti, že to je nejaká vyhrážka alebo dačo. Nepochopiteľné, no. Lebo on toľko peňazí nezarobí nikde a nič iné ani robiť nevie. Je to len gambler, fake a šofér. Jemu jak zoberú... Takže stále viac, ak ty, aspoň má robotu. Šofér. Takže takto sa odvďačí väčšinou človeku, ktorý mu pomôže. A mne strašne on pripomína Šopoholík Adel. Hoci kto je tam, hoci kedy pomohol, ona ho presne takto opičovala verejne na live streame. Komu nie rady, tomu nie pomoci. Ja preto sa divím ľuďom, ktorí ho podporujú finančne. Veľmi sa im... Pozerám na YouTube Buca, on je youtuber, ktorý robí reakcie na tiktokerov a zameriava sa na slovenských, lebo on je Slovák. Teraz robí o Karorovi video. divím. Ona dostala otázku, Patrik aj ťa giftoval, čo si sa aj s ním pohádal? Neviem, že mu aj giftoval nejaké veci, nejaký Patrik aj on potom prišiel ku nám na Discord, čiže preto hovorím, joini ho, lebo si vieš prečítať, ono to je v main chate celá tá konverzácia. Ale tiež asi evidentne opustil ďalší gifter Karora, tak tu dal reakciu. Zas tu ideš riešiť, zas sa snažíte tu na niečo ma chytiť. Zas sa snažíte ma tu na niečo chytiť. Neviem sa do vecí, do ktorých nerozumieš, dobre? On není žiadny nejaký gifter veľký. V prvom rade, hej? Takže tak. Mne keď dať do donate 1 euro. By som v živote nevolil takýto slovník, že on není veľký gifter. Kámo, euro mi tak dopošle. Tiež ináč toto Bucu strašne veľakrát rieši, že onen, že títo pseudo celé... Jdi na chvíľu nahoru, bo mne nebaví písať, jestli nevadí. V pohodičke. Tak presne on toto napríklad rieši, lebo on rieši Špirengovú, rieši potom to tých dvoch bratov z Košic, vieš, čo majú to tie trapné vlasy, ten Ritter a ten neviem jaký druhý, potom toho Karora a teda. On má rozrobených viacerých. Ja, jasné. Pičujú, Ja som ho bohujú ešte po nepočul, svojich. bo mi to nic neříká, víš? Tak môžem ti preposlať. On akože presne, akože takých vyslovenia, on robí také série videí, vieš, že za radom ich začína rozpitvávať od základov, ako keby. OK. A teraz práve rieši toho Karora, lebo že Karoro bol top jednotka, celý TikTok on že vlastne 24 hodín streamoval a teraz od neho už poodchádzalo strašne veľa ľudí, tak nemá také príjmy a teraz sa sťažuje, že vlastne
on jakých mal fejkových kamarátov a neviem čo, a že ho majú všetci v píči a neposielajú mu gifty a toto. Ale on je někde v zahraničí, není? No, však on už ber, že on už sa mi zdá, že 2 roky on nepracuje. On iba na TikToku, No od práve. vidí, že je na TikToku a on najprv bol niekde, neviem, či v Holandsku, či kde, potom v Nemecku, teraz bol nejaké, neviem, páru mesiace na Čiernej hore a teraz je aktuálne v Punta Cane. Aha. Vieš, že on stále akože zarábal si peniaze, zarobil si, presunul sa niekde, teraz tiež, akurát toto teraz tiež riešil napríklad ten Buco, že už je týždeň v Punta Cane a zatiaľ 18 hodín denne streamuje, od rána do večera je iba v tom byte, ktorý má prenajatý a že zatiaľ jeden jediný krát bol vonku, aj to, že bol na nákup, nič z tej Punta Cany ľuďom neukázal, iba že tak držal debilne mobil, že akože zem, že Aha. mláky, lebo ešte aj pršalo vtedy, mláky na zemi ukazoval, že akože nič zážitok pre ľudí a rozprával im, vieš, blbosti, že nech mu posielajú peniaze, že on pôjde tam žiť a že budú streamy a neviem čo a že v jednom kuse je len na okne a doma sedí v podstate, ako keby, vieš, Aha. no. A pičuje samozrejme, pičuje po ľuďoch, ktorí chodia ku nemu na Já jsem streamy. totiž nepochopil, párkrát jsem ho zahlídl, já jsem nepochopil ten jeho content, no. No on content nemá žiadny, on content má Práve. taký, že on od rána do večera len toto robí, duely. A ten bol akože jeho content, že robil také tie duely, čo boli za úkoly a robil akože debila zo seba. A vyslovene také tie aj nechutné veci, že ja neviem, z koša vysielal do smetného koša, vyšiel na cestu a Aha. v zahraničí, ja neviem, chod sa vyšťať pred obchod a vysrať a také. Preto tam chodilo tak strašne veľa ľudí, lebo robil také nechutnosti. Jo, tak to je. Takže tak. No aký jsi měl dneska den? Co Erik, doletěl v pořádku? Ešte len teraz doletel do tej, neviem jakej destinácie, čo je toto medzi pristátie jeho. A Aha. ešte 3 hodiny ho čakajú. Niekedy o 2:00 v noci by mal. Však počkaj, skúsim mu prezdieľať, že či náhodou nie je online. Lebo stavil sa ešte, jak Mirka vysielala a hovoril, že akurát, že majú medzi pristátie. A tam má mať, neviem, nejaký polhodinový prestup či hodinový a ešte potom 3 hodiny ho čaká cesta vlastne už priamo tam do toho Freetownu na to letisko. Pozri, akú mám super vecičku. Takú tu To je čo? To je taká tá, akože Rubiková kostka, Taká zvláštní. tak s galaxiami. Aha. Samé galaxie, ale keď ju prevrátim, tak sa to zmení na planety. Aha. Pěkně to vypadá, no. A je úplne super. Že takto zase, keď sa s ňou hrám, tak zase sa to prerobí na onen. Tak to je tak na uklidnění si s tím hrát dokola. Hej, to je vyslovene, hej, také, že akože na hranie. Na také malé galaxie. A ešte dokonca, počkaj, jaké kúzlo, čarimári. Počkaj. Jak sa to robí, sakra, aha. Tadám. Zjeve, ne? No to hej. Takéto 2 hviezdičky sa z toho A urobia. vyzerá to pěkně. A potom sa to zase dá akože spojiť do jedného. A potom... Na farmu se skúkal dneska už? Na dnešný nie, včera som, no akože dneska som pozeral, ale včerajší deň, čo mali to ten onen, to halloweenskú party. No tam mě tak sere, ta s těma nechtama mě tak sere.
Tá No piča. náhodou, akože aj mňa sere, ale akože včera bola úplne, že zabitá. Fakt, že akože včera dobre toto. Či? Neviem, nesedí mi tam moc. Tak ako, ja by som si s ňou tiež asi nerozumel, lebo na mňa je strašne akože taká premudretá, preafektovaná. No neviem. hej, vôbec, ja bych si s ním vôbec nerozumiel. Tiež si nemyslím, že nejak by som si sadol, lebo na mňa je tiež taká, že too much, ale akože názorovo sa stotožňujem, vieš, že akože povie na hubu, lebo ja som napríklad tiež taký typ. Síce nevystupujem tak, že by som išiel tak až extrémne preafektovane, alebo neviem, jak ona, ale podobne, akože keď mám s niekým nejaký problém, alebo neviem, jak aj ona sa tam hádala s tou blondínou, tak tiež by som ju tak akože hneď upratal. Neriešil by som. Přemýšlím, co na večeři si objednám. Objednám si asi nějaký ten Nutri drink, si objednám asi, zmrzlinový, to je pravda. No, vidíš. A hneď to Si bralo. dám tady, ale nevím, co normálně na jídlo. Ty možná, že si objednám cheeseburger, třikrát kousnu, no co, aspoň něco, no. No však aspoň niečo, vieš, stále lepšie jak nič. No právě. Alebo tam nemáš nejaké také, že také snackové, že neviem, nejaké nuggetky alebo niečo také. Jsou tady, ale to už mám spíš chuť na ten cheeseburger, víš. Aha, no. Však aspoň počúvaj, aspoň sírik a mäsko vyžer z toho. Přesně tak, aspoň to si dám, no. To A najlepšie, pak vieš. objednám si nějaký ten zmrzlinový pohár si dám, zmrzlinový shake si dám. No, fajne. A už si mal? Co? Tak či ti už vyteklo? Ne, teprve mi budou dávat. Je, ešte len ti budú dávať? Aha. No, tak potom napapaj sa a potom, jak ti to pichnú, no tak to rovno. Podľa mňa to ťa aj vypne, budeš unavený. Já mám dneska nějakou velkou, to mám proceduru asi na 4 hodiny. Kapačky. No, neviem. Na 4 na 5 hodin. 3 kapačky mám po hodině a půl asi, co mi říkal doktor. No budeš rozbitý z toho. No budu, no. A zítra bych měl jít domů, tak jsem zvědavý, no. Tak snad nebudú nejaké no však nemáš to prvýkrát, no tam už viete, že akože akú máš nejakú odolnosť alebo čo. Tam jedine to je dôležité, no, že aby si sa fajne prespal, aby si oddychol. A toto No, teraz jasné. tak dobre. Fajne sa najedz, nech nemáš prázdny žalúdok a potom ono, keď ti to už začne tiež, no, tak potom to už nič. Si len pustí nejaký filmik a to už potom zaspíš pri tom určite. Lebo budeš oťapený. To jo, no. Oj bože. A dali mi i řidiče, jsem se divil. Jakože mě vyvedl řidič doma a zítra mě doveze domů, víš? No však a doteraz si to tak nemal? Ne, doteraz mě vozil ten kamarád, ten Pavel. Jaj. Však síce pravda, hej. Diktu Takže sanitka. teďka, když je v Čechách, tak jsem řekl, že nemám řidiče. Tak my ti dáme. Říkám, OK. Výborne. To sú teda služby. A normálne autom, alebo nejaké také, že akože Ano, sanitka? ano, normálně Uber. No, výborne. Oj, bože. A ostatok, jak? Nemáme nejaké pletky nové? Ty vůbec nic nevím právě. Akorát včera jsem se trošku chytl tam s Janou, tak tam teďka nechodím. Ta čo? Ale nechci o tom ani mluvit. Tak jak mi to napíš, když nechceš mluvit.
Že každá, já si myslím, že kdo chce, tak dokáže zhubnout, kdo nechce, tak nedokáže. Pak se nesmí divit, že manžel se dívá po mladších a že odejde. Aha, toto bola téma. Mhm. Ja by som povedal, že to je taká, že polovičná pravda. Vieš, lebo ona to môže mať tiež geneticky. Neviem, že ako vyzerajú jej súrodenci, ale môže to mať genetické. Kdyby A chtěla, ona tak o pri, sebe trošku dbá, víš. no však akože áno, pri genetike akože dá sa, že toto, lebo to napríklad moja segra, vieš, to som ti spomínal, že my sme všetci Mhm. úplne že rovnakí a moja segra, ja odkedy pamätám, ona odkedy žila, no tak stále a všelaké cvičenia a jogy a beháčky a kliky a zdvihy a neviem čo, strava, diety všelijaké a proste jednoducho nevedela nikdy. Ona proste bola tá, že široká, veľká riť, velikánske stehná, lítkami máme všetci ináč také strašne široké, hrubé nohy, vieš, také, že možno aj dvakrát také, jak bežný človek, vieš, také Aha. tenučké. Hm. A pás, ona mala síce, že v páse bola tak, že akože mohol si ju obchytiť, že mala tenký pás, ale proste tie boky, tie velikánske prsa, to urobili s ňou to, že proste bola obrovská. Tak nakoniec sa ona rozhodla, že urobila to, že dala si vlastne ten, neviem, jak sa to volá, vieš, toto, čo na žalúdok ti dajú, toto onen. Aha. Bypass takový? To také, hej, to tam nejak ti, neviem, No nejaký jasné, chcela krúžok, zmenšiť žalúdek, hej, hej. hej, zmenšili jej žalúdok, hej, nejaký krúžok jej tam dali a potom tam ako keby polka žalúdka je nevyužívaná, alebo čo, či nejak zašijú, neviem proste, že toto, Aha, no. aha. A tam zase z mesiaca na mesiac schudla ty kokos. Ona už pri operácii, keď išla na operáciu, tak mala nejakých 120 neviem koľko, už schudnutá Mhm. predoperačne a po operácii za mesiac mala 60 kg. Mhm. Len zase potom 2 roky nič iné, len toto. Len Jasné. operácie kvôli tomu, aby ju dali dokopy. Vieš, lebo to keď tak rapidne schudneš z takého obrovského tela na nič v podstate, tak všade to tam ona vyzerala, aké by si na ňu ovešal plachty. Všade tá Mhm. ovisnutá koža, vieš. Takže potom musela ísť na plno zákroku. Riť jej robili novú, prsia jej museli normálne implantáty jej dávali, lebo jej zmizli prsia. No jasné, jasné. Jej ostala len koža a úplne plocha bola, jak drevo, vôbec nič jej tam neostalo. Takže aj prsia má urobené, samozrejme ruky, nohy jej urobili, brucho jej robili, ponaťahovali všade. Ale teraz je spokojná už so sebou. Už 2 roky má Tak kľud to je důležité, že je a je spokojená. spokojná so sebou. A teraz také divné, vieš, lebo my všetci také hoveda veľké, my celá fajta sme takí v podstate, však aj Gabi ho vidí, že ono je tiež taký jak ja. A Mhm. vlastne aj všetci. A toto. A teraz ona jedna taká tintítko medzi nami. A tak, jak se cítí dobře, to je důležité. Hej, len jej to, napríklad jej z toho strašne prejebalo. Mhm. Strašne. Vieš, akože tak extrémne, ona bola aj taký akože dosť komplikovaný typ človeka. Však to som ti tiež rozprával, vieš, že ona, nejak sa s ňou nedalo rozprávať, lebo bohovala, že prečo nesvietí slnko a keď vyšlo slnko, tak začala bohovať, že ja neviem, musí nosiť okuliare, lebo svietia jej do očí. Vieš, furt si No našla jasné, nejaký no. problém. Ona je taký ten samorazvierací typ a ešte plus ešte k tejto debilnej povahe, to, že schudla a získala také sebavedomie, že ona je bazmek superstar, tak Mhm. fú, no strašné dačo. Ahoj Barholka. Tá neviem. Ale no, fakt akože človek keď chce, tak myslím si, že akože áno, dá sa hocičo urobiť. Veľmi pekne ďakujem, že si zase zapla srdiečko. Hlavne bodíky si vyťahni, prosím ťa, Varholka. Aj tebe pekný večer.
Bodíky si vyťahni, nech sa ti zvyšuje úroveň. Super, super, hneď už je tam 3. Ďakujem pekne. No, ďakujem krásne. Jo, tak ty teraz potom si zlý. Že čo? Že ty si potom ten zlý teraz. Ja som ten zlý, áno, áno. Veľmi pekne ďakujem. Ale včera som sa tak rozčílil, tak som začal křičet, dlouho som tak nekřičel. Jo, že až to taký konflikt bol? Ja som si Áno, myslel, že áno, tak si do nej protože pozývala, ona že sa pořád si urazila. jako mlela svoje, pořád se mlela svoje a já říkám, no kurva, dost, já nebudu už chodit po špičkách do piče kolem tebe, už toho mám plné zuby. Dobrú. Vyťahla si bodíky? A teďka bez tak poslucha za oknem. Nemyslím si, ona mňa nemá rada, No ale takže... to je jediné, co ona umí poslouchat za oknem a špizovat si ze streamy. Myslíš? To víš, že ho, na to jí znám. Neviem, ku mne fakt, že akože, ja neviem, sem tam raz za mesiac, aj to je podľa mňa len tak, že náhodou klikne, alebo čo, tak No už to ona povie, že za oknem ahoj. poslouchá všechny streamy, co může. Ale málo kedy, ku mne veľmi nerada chodí. Tohle to dělají lidi, kteří nemají čisté svědomí. No to, A pokrytci, každý nech si robí, že čo chce. sledují Ja za som oknem furt. nechceš. Tak když něco chci, tak jdu dovnitř. No však práve, je tiež stále tak. Ja práve preto, ja koľkokrát sa rozčúlam, lebo mňa toto strašne napríklad znervozňuje, že mi prídu ľudia dnuka a ani bu, ani me, vieš. Ja na toto som taký alergický, lebo ja stále fakt akože, aj keď nemám coiny alebo neviem čo, ale aspoň to ahoj napíšem, vieš, že No jasné. zo slušnosti alebo neviem čo. A stále sa snažím aspoň, však akože aj nehádžem nejaké extra veľa, však akože nemám z čoho v podstate, lebo tiež akože väčšinou si len mením, ale aspoň to srdiečko tam hodím, alebo čo vieš, že toto, že som tu, ahoj, tu máš nejaký bodík a toto, no ale keď ja normálne amok dostávam, keď mi príde tu človek a ani bu, ani me, nič, no to ide ma poraziť. Takže všetci poslušne. Ahoj Mihučík, ahoj Jirka. Tak, tak. Samozrejme úplne najideálnejšie, keď aj osrdečkujete, polajkujete trošičku. Alebo aspoň sa zapojíte do debaty. A mám tu ešte takých, že počúvaj, ja počas jedného streamu mi prejde jeden a ten istý človek, ja neviem, či nie 20 krát. Ďakujem veľmi pekne, Boba. Príde, odíde, ale nič. Ani bu, ani me, nič. Príde, odíde. Normálne pingpongová loptička. No tak hlavně a pošle něco aspoň. Nie. Nič. Ale je to normálne, akože môj follower sleduje ma normálne, aj videami sem tam lajkne, Aha, ale aha. na streame možno ešte ani jednu vetu mi nenapísal. Ahoj Evelinka, ahoj. Matúško sa stavil teraz u Mirky, písal, že že strašne je chorý, že teplotoval dneska. A oni neviem, či nie zajtra mali ísť ku svokrovcom na týždeň. Tak neviem, jak to bude riešiť. No jasné, s malou to je napřed. A ešte čo viem, už neviem nič. S nikým som toto... Terka dneska ani nebola. Neviem, že s Terkou čo. A ja som vlastne celý deň mal taký rozlietaný. Musel som ešte aj toto, ešte aj citlí som bol. Už poodnášať kvietky. Joj.
Ukážem ti. Tebe som neukázal, hej, lebo to ja som vtedy bol u totej. Či ukázal som ti? Nebol si, nie? Co? U Dominiky, keď som robil tie kytičky na cinter. Ne, neviděl jsem. No počkaj, ti ukážem, lebo ja som robil také naše, akože moje domáce. Vieš, nekupované som robil, ale ja som si ich robil sám. No. O, pěkné. Toto je jedno. Tu som dával do toho aj také slamené a toto je len také, že čisto, že toto. Aha. Ono tak debilno vidno, ale to je taký zdravo je urobený taký krížik. Vidíš, tak keď sa zaviac zamerieš to na takom debilnom mieste a vlastne na ten krížik, ten stred je toto ozdobený Aha, a pěkně to vypadá. s kvietkami aj so zeleňou. No to také som vyrábal aj na rodičov, aj na starých rodičov, aj na bráška, na každého som také urobil. Počkaj, jak sa to takto... Však ja chcem preč to. No tedy to prečo tam ostalo? Použiť tento efekt? Nie. No nie. OK. Tak. Ďakujem pekne, Velinka. No a ešte budúci týždeň, už tento týždeň som chcel začať robiť tie mikulášske balíčky, ale ešte stále čakám na Mikulášov. Nedbohá by mi ich dodali, tak mám slúbené, že najneskôr do útorka by mi už mali doraziť. Tak vlastne už budem robiť aj tie mikulášske balíčky a vlastne pri tým pomôžu, jasné, že pomôžu Evelinka, jasné. Ale nemusíš nejak teraz lajkovať už extra, lebo už je noc, takže už za chvíľočku budem vypínať aj tak. To len tak na kúsok som sa chcel zastaviť. Lebo chýbali ešte nejaké pár bodíky, no tak keď tak prebehli ľudia, no tak mi dali nejaké srdečka, neviem čo, no tak to akurát mi pomohlo. Ale nemusí zbytočne, bude si prsty lámať, lebo neviem, ešte 10-15 minútiek tu s Jirkom pokecame a potom ideme. No a pri tom pri tých mikulášskych balíčkoch, no tak tam chcem potom tie žrebiky robiť. Že nech to nie je taká nuda, že len budú na mňa čumieť ľudia. To už mám tie žreby nachystané, tak uvidíme, že či to bude dobre alebo nebude dobre. No jasno. Aj toto som také všelijaké. Robil som, že také, že snehuliakovské mám modré. Potom mám také, že s takými anielikmi, také kreslené. Potom mám ešte také, že s takými vianočnými stromčekmi. No a také žrebiky si budete môcť ťahať. A budem tam robiť vlastne tak, že budem vám rovno pripisovať tie koiny, čo keď akože vyťahnete. Že nech to je také okorenené trošičku. Nech nestojí Za chvíľu sú Vánoce, to tak rýchle uteklo zase ten rok. Hej, veľmi, veľmi rýchlo. Však ja akurát som hovoril, že ty kokos, už tento rok to bude 5. rok, chápeš? Ja už 5. rok som akože single v podstate. A normálne to sa mi zdá, keby to bolo včera. A rýchle to utíka, že? No však je. No.
Lebo to stále, ja mám tak, že akože ten začiatok roka je taký, že celkom akože OK, ešte aj to leto, ale potom, jak mi začne sezóna, v podstate ten september, no tak tam decka, začnem zase riešiť to tie stredné školy, mne nejak obchody trošičku už začnú žiť, lebo akože ja takto, ten prvý porok mám akože väčšinou už je slabší a potom ten druhý porok mám taký, že mi to vykrýva ako keby, tak dúfam, že aj tento rok sa podarí. No, tak už aj nejaké obchody, potom teraz už to tie Mikulášiky začnem riešiť, TikTok začnem riešiť, lebo tam tiež akože keď je pekné počasie, no tak veľa aj roboty, aj vonku, okolo domu, furt takto dačo, ale akože takto v zime je každý zalezený, no tak toto. Digon, hej, milionár, no tak ty, hej, ešte stále čakám, budem Lacko milionár, keď mi pošleš tie objednávky, ktoré mám od teba slúbené. Kde sú? Ešte ani toto nemám, Lacko, od teba na Mikuláše objednávočku. Tento rok dúfam, že dá s 300 deťom budeš nie z Mikuláše. Takže zbehne, no. A už teraz, však ani október vôbec netuším, že ako mi zbehol. A už vlastne nás čakajú len 2 mesiace. Tak kde ešte Mikuláš, Dikon, kde ešte Mikuláš? Poviem ti hneď, Glacko, kde tu v mojej obývačke už mám naštapované kartóny so sladkosťami. Len čakám na to tie figurky z kapate, nech mi prídu. Ináč už by som dal 2 týždne, už 2 týždne mám plnú obývačku kartónov sladkých. Len tie Mikuláše ani za Boha mi nechcú priniesť. No tak třeba se ještě nějaké objednávky nabalí. Tak dúfam, no. Však tu Lacko, hovorím, dúfam, že mi pošle nás na 300. On má veľa peněží, len on tiež je taký, že šporí. Tak se to říká, kdo šetří, má za 3. Tak. Ale ja beriem iba 200. Dobre, aj to mi úplne stačí, Lacko. Aj keby len 100 si zobral. On je ináč, vieš, aký zlatý, on berie decka z cigánskeho táboru a robí im, akože on všeobecne akože sa venuje tomu, že chodí, likviduje čierne skladky a k tomu zapája aj tie decka a keď mu chodia pomáhať, no tak stále im akože dáva nejaké odmeny, kúpi im nejaké toto, nejaké sladké a neviem čo, vieš, nejaké také vecičky. A koľkokrát len tak, že kúpim, ja neviem, topánky, alebo oblečenie, alebo minulé školské tašky, lebo proste nemali, no tak on im kúpi. Aj na Mikuláša stále. A čo ma chválil? Tak asi nedosť som bol dobrý, keď toto, lebo som mu tiež posielal, že či Mikuláše nechce, ani nenapísal, že či chce, či nechce nič. Total ignor. A viem, že aj oni berú, aj do školy, aj do školky. Ešte by si aj mu mohol pripomenúť, že Mihučík čaká na objednávočku na Mikuláše. Joj, to preto sa mi ozval. Ja som bol šokovaný, že po takej dlhej dobe sa mi ozval, bo som pozeral naposledy pred 3 rokmi som s ním dačo riešil a ja, že on len tak, že myslí na mňa a Digon, vidíš, nikto nevie zohnať a zrazu už Mihučík je dobrý, keď treba zohnať. No jasné. No nic, ho rozlučím se, půjdu si objednat tu večeru, bo než to dojde, bude 7 hodin. Ať stihnu pojíst, než mě napíchnou. Dobre, Jirka. Tak jo, tak děkuju za pokec, aspoň mi to trošku... Za maličku, dávaj pozor na seba. Jasné, tak jo, měj se hezky, dobrou noc. Ahoj. Čau. Napíš mu a zjeb ho. No tak čomu ja ho mám zjebávať, vieš? Však ja nie som s ním kamoš, ty si s ním kamoš. Hovorím, že ja som bol úplne že prekvapený, že po takej dlhej dobe, len ja som si myslel, že akože len teraz ho to tak napadlo, takže si objednáva, alebo som pozeral naposledy fakt, že pred 3 rokmi.
3 roky akože nebol ani obraz, ani zvuk. No to vieš dobre, že ja nie som ten typ, že teraz akože budem neviem čo. Normálne ja mám obsesiu v tej kocke, ľudia, počúvajte. Pozrite, takto mám, že akože planety. Dá sa s tým pohrať. Sa mi to rozpadne na také. A ešte sa to dá vlastne zložiť naspäť a máte akože tie planety, alebo potom máte tak, že máte také mini galaxie. Taká Rubikovka skladacia, veľmi dzivé. Úplne teraz mám v tom obsesiu, že toto, keď si pozerám filmy nejaké, no tak toto, s týmto sa bavkam. No, dobre, dopozeráme ešte toho Karora. Ešte tu máme, že 13 minútiek. Tak si to budem pamätať veľmi dlho. A v živote by som Keby náhodou niečo, tak kľudne píšte samozrejme. nepovedal, že mi A neposlal, potom že toto. dosť, alebo hocičo vôbec v tomto slova zmysle. Není veľký gifter. A čo? Evo si myslí do pitu, že sa mu tu budem klať. A ešte keď je tu náhodou niekto nový, neviem, 4 ľudia, hoďte srdiečko, keď ste tak ešte neurobili, buďte takí dobrí a body si zbierajte. Nie, takto to nefunguje. Za euro sa nebude kláňať v pohode, akože ani ja zas. Ale otázka bola, že či si sa s ním pohádal, alebo že teda už ťa negiftuje, že prečo, a on začne, a on veľa ani negiftoval, on si čo myslíš, že za euro sa mu to budem kláňať? Zaujímavé, to sú všetko ľudia, ktorí mu pomáhali. Či finančne, či s ubytovaním, a to je stále ten istý jeden stream. Toľko ľudí, behom koľko tam bolo? 10 minút, veď to mám celý čas, hore čas. Ja neviem, zase sú všetci zlí a Karol je svätý. To nemôžeš ty očakávať teraz, čo? Čo mám robiť? Ja sa tu bavím s niektorými ľuďmi, že som im musel poslať za 1000 hneď, ináč by sa so mnou ani nerozprávali. A na nich som stával popularitu. Že si kupoval fame doslova. Takže si sa nechal poťahať tými väčšími, hej? Sa nám to snažíš povedať. Rozumieš? Mňa popularita vyšla kurva draho. Takže za celý fame si Karoro zaplatil. Tuto máme. Ja aj zase môžem prekrúcať realitu. A jak on vôbec môže tvrdiť, že prekrúcam realitu, keď ťa videa nevidí? Bože môj, on je mimo strašne. Takže tak. Takže tak. Jasné, Maťo. Typek mu napísal, že si chováš hadov na prsiach a ľudí, čo ťa reálne mali radi, si odohnal. Mám aj si konverzácie na Discorde od toho Patrik AI, či ak sa volal. Hovorím, prečítaj si to a myslím si, že sa dosť Karora zastával aj na môj vkus. Ale vidíš, že ešte aj takých ľudí si odohná, čo ho obraňuje ešte aj na našom Discorde. Normálne, ty si 20-ročný psychológ. Ty si presne ten, čo mi môže niečo písať o živote. Presne ten, dieťa, decko. Teraz si len vyšiel zo školy, teče ti mlieko po brade a tu sa snažíš, aké múdra. Vychovávaš si hadov na prsiach a ľudí si odstrčil. Totálne mimo jeden človek. Hovorím, či ho hejtuješ, zle je. Pomáhaš mu, zle je. Na čo tam chodia ľudia na stream? Ako hoci kedy sa pozriem, že je tam 140 ľudí, tak viem, že minimálne 70 tých profilov je schovaných. To keď sú schované profily, tak to väčšinou točia a sú tam práve kvôli takýmto veciam. Že toto si dajme na polovicu a to máš možno reálnych fanúšikov Karorových. A to si v hlavnom vysielacom čase takýchto TikTokových streamerov. Presne nacity, haklivé veci ako... Oni čakajú, kde spravím chybu, aby to mohli dať do videa. Aby ma mohli verejne zhadzovať. Neviem si predstaviť, no predpokladajme, že by si toto zase nazval, že si urobil chybu, že si opičoval typka, čo ťa obytoval, typka, čo ti donatoval, typka, ktorý sa ti snaží dohovoriť, že si chováš hadov na prsiach a ľudí, čo ťa mali radi odohnali. To všetko smakneš v 15 minútach, ale zase všetci sú zlí, všetci čakajú na to, kým zrobíš chybu a zase si ty ten najsvetejší. Svätý Karoro, to sa ho nedá počúvať fakt už. Oni čakajú, kde spravím chybu, aby to mohli dať do videa. Aby ma mohli verejne zhadzovať. Však bude takých videí, ešte neboj sa nič. Toto je 8, tuším, a že ich ešte bude. Človek, ktorý nepozdraví. Nezoznámime sa, nikdy sme sa nebavili. Hovorí o typkovi, ktorý mu napísal, on nikde. Za pár rokov skončí na liečení, však on je narušený. A teraz pozerajte, ako moralizuje, ako sa treba slušne správať. Neviem, kto to je. Príde a uráža v tretej osobe. Alebo sa snaží o to zhadzovať. On nikde za pár rokov skončí na liečení, však on je narušený. Áno, uráža.
pravda. To všetko po 6 minútach, čo douražal 3 ľudí, ktorí mu pomáhali. Alebo teda snažili sa pomáhať. No teraz mi povedzte do komentárov, čo si o tomto myslíte? Že on ide teraz moralizovať, čo pred pár minútami douražal 3 ľudí, ktorí mu pomáhali. Ubytko, financie a tretinou sa mu snažil dohovoriť, že si odohnal ľudí, ktorí ťa mali radi. Akože ešte nebaví sa, ako nehovorí to akože mne priamo, ale myslí tým mňa. A potom sa čudujú, keď ja týmto ľuďom nadávam. Skôr sa čudujem, že máš tú odvahu nadávať ľuďom, ktorí ti pomohli. Ale tá karma príde, no, Karoro. Viete o tom, že ja som mal normálne business tréning. To som ešte som nebol na TikToku. Normálne som mal typkyňu, čo ona ma nastavovala na biznis. A povedala mi, že keď začnú ľudia po mne opakovať a kopírovať a robiť si na mne čísla, že mám byť na to hrdý. Lebo nie po každom opakujú, rozumieš? To preboha po ňom opakuje. Čo on si o sebe myslí? To si musíš zaslúžiť. Vždy sa pozrieš a povieš, že niečo robíš dobre, keď používajú tvoj plán, alebo respektíve teba, aby išli hore. Používajú teba, aby išli hore. To zase povedal človek, čo pred 20 minútami zhruba povedal, že si platil za fame u tých väčších streamerov. A teraz to akože odsudzuje? Poďme ďalej. Lenže mne sa ona ľúbila, ja som potreboval niekoho, s kým sa budem trošku motať. Ona to nechápala. Potom zistila, vtedy som bol dobre v piči psychicky. Ja som jej kus pomotal hlavu, ona, že ja si ťa zoberiem do Švajčiarska domov. A mňa jediné, čo zaujímalo, len vypetný, že by som mu vyjel. Kvôli tomu som sa prihlásil do toho biznis. Mňa ten biznis nejak moc nezaujímal. Ja som chcel ňou manipulovať. Tu je charakter Karora. On chcel manipulovať so ženou a podľa jeho vlastných slov ju chcel len to, čo povedal. Ale to my čakáme, kedy akú chybu zrobí, aby sme to mohli dať do videa. Hej, kto by nevedel. Neviem. Vieš čo? Toto nechávam bez komentára. Takže chudáčik Karoro, on len chce manipulovať ľuďmi a my zlí na to poukazujeme zlé reakčné kanály, zlý buco. Pritom on sám to o sebe hovorí, on sám to dáva von. Opakujem sa, ja viem, ale asi tak, no, si uveril. Si moc uveril, Karoro. A teraz prišlo zrkadlo a tu na seba môžeš pozerať, že aký si ty človek. Teraz tu o červenej čiapočke daj. Bola debatka o tom, že ho tam furt píšu, že je žobrák a neviem čo a niekto sa pýtal, ako, že myslíš, že sú od buca? Ja neviem, všetci určite není sú len od neho. Čo mám robiť? To nie, že za pravdu, to sú prudiči, zakeráci a urážači. Non-stop len urážajú, čakajú, kým spravím chybu, nahrávajú a prúdia, provokujú. 23.06. Potom si spätne pozri čas, hej. Aké mal reči len pred chvíľou. Že on celý čas toto vie, ale aj tak napriek tomu rozpráva takéto veci. Hovorím, on všetky tie veci, čo bere a pije, asi nerobia v tej dominikánskej úplne dobre. Ale neviem, tu mi napríklad príde triezvy. Aj napriek tomu má takéto reči. Wow. Tak pozri sa, ja som sa sem ledva dostal za posledné peniaze a tu som vyhlásil osobný bankrot. Takže plán bol úplne iný. A prišiel som do najdrahšieho mesta, asi niekde v Karibíku. Preto ti tam niekto písal, že si uveril. A tuto hovoríš prakticky ty sám. Prišiel si do Karibiku, do drahej lokality, nemáš peniaze a vyhlásil si osobný bankrot. Tak ja neviem, či si tu na teraz robí srandu, či to myslí ironicky, ale čo ja viem, znie to celá vážne. Takže tu sú európsko-americké ceny. Aha, takže nič moc, nejaké lacnoté, že by tam bolo. Absolútne, Mires díky, Ferry díky. Ja mám levo. Ďakujem. Som bol vedel, v živote sem nejdem. Toto ma rozjebalo. Mal som ísť do Ázie. Plán bol Manila, Filipíny. Tam to by išlo 1000-krát ľahšie. Ale ešte môžeš dojsť, ne? Z Ázie to nebude drahé, z Dominikánskej do Ázie, ne? Však musíš ísť cez Európu. 100 hodín, let, more. Ten človek asi v živote nevidel globus, ale že nikdy v živote, lebo on tvrdí, že z Punta Cany sa na Filipíny ide cez Európu. Tu máš letenky. Punta Cana, to sú Filipíny. Neviem, kde tu má Európu, netuším absolútne, ale taký ako sa tvári byť mudrý, on ani len nevie, ako vyzerá Zemegula. No dobre, milujem. Ďalej, čo povie. Ty to rozhodnutia si plánoval triezvy? Však je to vidieť. Asi tak. Tak na budúce plánuj ideálne triezvy a možno to nedopadne tak zle. Ale som zvedavý, kde skončí o chvíľu, lebo to ubytovanie mu o chvíľu dojde. Ďakujem veľmi pekne za lajčiky. Na každých 5 metroch tu je kok zábav. Tak toto, no. To je jedna výhoda. Iná žiadne. Tak neviem, či to využíva, ale vie veľmi dobre, že každých 5 metrov to tam je. 3 prestupy do Európy a z Európy 3 prestupy do Ázie. Karoro, naštuduj si, jak vyzerá Zemegula, ak funguje lietanie z Punta Cany, jo? Moja popularita stála 140 000 eur. No nic moc, 140 000 eur vyhodiť za 99 ľudí, čo na teba pozerajú. Si sa trošku prerátal, asi jak zo svojho cestou do Punta Cany, ale počúvaj. Toľko som naspäť ešte nevyžuplal. Stále sa tu cítim ako nejaká vyžmýkaná sračka. Proste 140 000 eur
vrazil späť do ostatných streamerov a teraz to chce vyžobrať naspäť. Kámo, 140 000. Ten človek mohol mať dom niekde na Slovensku, niekde v okolí, ja neviem, Levíc, alebo nejakú garzonku v Bratislave. A mohol mať minimálne obývanie postarané a on to teraz naposielal ostatným streamerom počas tých 3 rokov, čo streamoval. A teraz je strašne salty, že on to potrebuje vyžobrať naspäť, lebo proste ho to stálo veľa. Tak neviem, povedz, oplatilo sa. Lebo zatím nic moc, čo sa týka giftov. Vynikajúci biznis plán. Bucoslav, posielajte ružičky, nech má nabývanie. Ježi, ja to nesom ja. Potom tam príde nejaký typek, čo má level 21, čo inak dosť, akože musíš investovať do TikTok, aby si mal toto už pomerne vysoký level. Tu čo sa natáča nový film Stroskotanci? Ja tam mám taký level, že 34, to už mám na 10. účte. Vieš, koľko to je peňazí, Lukáš? Ty si sa triasol za tú 21, prepočítaval si každý halierik, kurva, komu čo pošleš. A ja mám 34 už skoro na 10. účte. Gratulujem, aj ste váš žobrák, Karoro, ktorý to v živote nevyžobrá naspäť. Chápeš, koľko to je? Len tento level tu ma stál 17 000. Gratulujem, Karoro, super, super. A čo z toho máš vlastne? Ty dostal si odznačík, že si level 34, no ja ti gratulujem. 17 000, to si mohol mať taký solidný Mercedes. To si mohol mať nájom vyplatený možno aj na rok. Takú luxusnú dovolenku. Obliekať si sa mohol od vrchu po spodok Balenciaga, ktorú si minule spomínal. Investované do bitcoinu, zlata, hoci čoho, do ETF-ka. Nie, ty si za 17 000 kúpil odznačík, kde máš 34 level. No ja ti gratulujem. No všetci ti gratulujeme, tlieskame. Neuveriteľné dačo. 34 level je, dal tam 17 000, dámy a páni. Má tam odznačík, že je level 34. Wow, yes! Toto ukáž prosím ťa prvej žene. Pôjdeš na rande, nepôjdeš, ale keď náhodou ukáž, že si level 34 na 10. účte, že to stalo 17 000. No čo ti povie? Čo ti na to tá čaja povie? Ma zaujíma. Dámy a páni, fakt jeden veľký potles, prosím. Do komentára tlieskame všetci. Wow, 17 000. Bože, to... Priletel už je v Afrike, ale ešte má tam ten prelet medzi jedným a druhým mestom nejaké 3 hodiny. On niekedy od 2:00 v noci by mal pristať vo Freetowne. To je tupec, ty vole. Ale ja som mal vždy veľa hejterov, veľmi veľa. Sa ani nedivím. Viac ako... Zdieľal som už liveko moje, že či náhodou sa nepripojí, ale predpokladám, že už na tom menšom lietadle v tej Afrike, čo sa prelietáva z jedného do druhého mesta, tak tam už nemá ten signál, nemá tam také výhody, no tak to musí pristať, až vtedy vlastne mu nabehnú správy odo mňa. Bežný tiktokeri. Strašne. Vôbec sa nedivím. No toto pískanie, keby aspoň zdvihol tú svoju lenivú riť a išiel si odsadnúť od tej klimatizácie, čo tam píska, ale nie. On tam chce mať čo najmenej ľudí, lebo nikto normálne ten pískot nevydrží počúvať dlhšie ako 5 minút. Ja nie som šahák, ja som z východu. Ja som v Košiciach. Zdravý kašel, ne? Čo myslím? Ja nemyslím. No, to sedí. Ten som mu redne dal, že majetok 2 igelitky. Keď zoberieš, akože klamať neklamal. Vyslovene, že s 2 igelitkami cestuje. Som sa dopýtal, že čo tam píska, rovno to vypol, vymazal, zrušil. To, že ani nemôže sa opýtať, čo tam píska. Normálna otázka. Nič, musíš najprv posielať peniaze a potom sa s tebou bude baviť. On naposielal niektorým až 1000 eur, len aby sa s ním bavili. Strašné fakt. No to plače celý. Ináč napríklad aj z toho mi úplne treba rýhať, no. Toto som viackrát registroval, že niektorí streamery ani ti neodpovedia na otázku, lebo oni sú neviem kto som, čo som. A proste ty, keď im neposielaš gifty a neviem čo, no tak ani normálne ti ani neodpovedia na otázku. A na mňa povie, že buzerant, keď mu prídem na stream. No však to je ďalšia vec potom, hej, že sú potom všelijakí, že začnú nadávať a neviem čo. Čím viac budete dúfať, tým viac sa mi bude dariť. To je vesmírny zákon. Dopraj bude ti dopriate. Nedopraješ, ja sa budem mať lepšie a ty horšie. Mám asi 2 dní na to, čo všetkých pohováral na streame, ale hej no. Vy vysielate do vesmíru. A potom tým, že mňa chcete zlikvidovať,
a toto mi zle prajete, tak ten teraz tá neprávosť, čo je vo mne, to vysielam ja naspäť do vesmíru a snažím sa voči tomu bojovať. A strašne veľa síl mi to bere. A toto sa proti vám otočí ako bumerang, keď to vydržím. A ten furt dokola to isté. Bol na školení u Majlin, alebo ako... Lebo aj Majlin mala také reči, že moje sily ťa v spánku napadnú a vtedy uvidíš. Niečo na ten spôsob. No takže na dnes asi takto, lebo pozerám, že točím už hodinu a pol, musím sa ísť strihať ešte. A som len tak v polovici materiálu toho, čo som reálne natočil. No dobre, no tak na dnes toľko. Pozreli sme si videjko. Ďakujem veľmi pekne, chlapci, dievčatá, neviem, kto ešte tu ostal. Upozorňujem stále, každý deň sa zapínam, snažím sa viackrát do dňa, ale minimálne večer určite, takže prosím vás, dajte mi follow, zapnite si upozornenia a srdiečkujte, príďte stále na stream, dajte si srdiečko, napíšte nejaký komentár, úplne stačí, že ahoj a rovno tam vám nejakých 100 bodov naskače, zbierajte si tie bodíky. Prebieha pôročná súťaž, vyhodnotenie bude v máji až, koncom apríla, začiatkom mája a za pol roka si treba zbierať body od osrdiečkovania. Čím vyšší budete mať level, tým viac vlastne výhod to pre vás prináša. Hráme o 1000 eur a máte to iba vy v rukách. Nie je to o tom, že kto koľko má peňazí, kto koľko giftuje a tak ďalej, je to o pravidelnosti. Na každom jednom streame za jeden coin, ktoré je za srdiečko, viete získať až 100 bodov. Takže vlastne si rátajte, že do mája koľko je času, koľko bodov si viete získať len s tým, že hodíte srdiečko. Takže budem veľmi rád, keď budete srdiečkovať, zdieľať, lajkovať samozrejme kamošom a povedzte kamošom, že vlastne na mojom profile je táto súťaž, že zbieram tímových hráčov, zbieram body, chcem, aby vlastne tá popularita rastla a tým, že vlastne mi budete pomáhať, srdiečkovať a robíte úlohy spod srdiečka, tak vlastne posúvate aj mňa vyššie. Zároveň vlastne takto sa vám chcem odvďačiť, že máte takú motiváciu aj vy, že prečo by ste mi mali pomôcť a prečo by ste sa mali pridať vlastne do môjho tímu. Takže ešte raz veľmi, veľmi pekne každému ďakujem, kto tu bol. Dobrú nocku prajem a veľmi pekne ďakujem každému za každý like, za každé srdiečko, za každú ružičku, ktorú ste mi dneska poslali. Ahojte.